Aké dojmy vo vás zanechala premiéra inscenácie Neobyčajný, ktorú ste práve videli? Môj pocit je perfektný, musím povedať, na dočakávanie. Očakávala som, lebo poznám vašu prácu a vedela som, že to bude niečo dobré a inšpiratívne, ale musím povedať, že super. Trošku som mala obavy z tých piatakov, že neviem, či piatakov až tak veľmi, že už riešia takúto svoju ďalekú budúcnosť. A bola som prekvapená, aké tie decká boli, ako ich to bavilo, ako sa do toho akoby vcítili a potom ako reagovali na tie otázky. Takže klobúk dole a myslím si, že asi čím skôr začneme, a ten 5. ročník som to aj videla, že vôbec nie je skoro zavčasu, týmto rozhodnutie v tých 15 rokoch, kedy oni už ho musia dať, lebo aj keď je to strašne skorý vek, aby vedeli, čo v živote chcú robiť. Ale aj príbeh toho autora, Christophera Paoliniho, aj ten je super príbeh. Myslím si, že to vôbec nie je skoro. Takže určite, čím skôr začneme, týmto rozhodnutie zrelšie v tých 15 rokoch. Že čím viacej akoby pomôžeme deckám aj v takomto rozhodovaní dôležitom, ako je ich profesný život, ten ich dospelácky život, čo v tejto chvíli je pre nich fakt abstrakcia, tým menej oni môžu padnúť do nejakej patológie, do nejakých drog, do nejakých takých vecí, ktoré tu nechceme. V akom smere môžu témy inscenácie podporiť ďalší rozvoj žiakov základných škôl? Veľa detí práve tam uniká, je to pre nich únik. Keď sú nepochopení, nevypočutí, nemajú sa dobre, nešťastní, takže tým pádom oni potom si hľadajú priestor, kde sa majú lepšie, alebo možno, že aj tá droga, tá nejaká látka zvonka, to má práve tú nespokojnosť nejakým spôsobom utlmiť, alebo aby sa cítili lepšie, čo teda nie je pravda. A z menšieho problému je potom ešte väčší. Čiže preto si myslím, že odtiaľto stavať na tomto, alebo na tých hodnotách, na týchto hodnotových otázkach a klásť ich deťom už teraz v tomto veku a vlastne stále, a dávať im ich nejakými tak v dobrom podsúvať, tak je strašne dôležité. Strašne dôležité. Ako ste vnímali rôznorodosť ľudí a oblastí zobrazených v inscenácii? Práve, že to bolo, myslím si, že tiež veľmi dobré, lebo ako každý sme iný. Niekto inklinuje k umeniu, niekto k športu, niekto nejakej manuálnej práci, niekto k vede, to je v poriadku, však nie sme roboty, nastavené na jeden vzorec, takže je to úplne v poriadku. A tým, že ste takto podchytili z tých rôznych oblastí ľudí a že tie herci perfektne zahrali, tak si tie decká, každý sa tam mohol nájsť, si niečo svoje, hej. To sa mi na tom páčilo a presne ste ukázali, že aj to, že sa mi nechce učiť, no komu sa chce učiť, ani nám sa nechcelo, ani sa nám to teraz nechce, lebo človek je od prírody možno trošku lenivší tvor, ale nájsť si to svoje v tom. Čo by ste vyzdvihli v rámci spracovania príbehov v inscenácii? Ja si myslím, že každý jeden z tých inšpiratívnych ľudí a významných, ktorí nehali za sebou stopu, začínal ako úplne obyčajný človek, dokonca ešte práve z toho menej podnetného prostredia alebo s nejakým handicapom, o čo sa musel viacej snažiť ako teba tí iní. Takže podľa mňa je to príbeh obyčajných ľudí, ktorí sa stali neobyčajnými a nehali tú stopu po sebe. Preto aj dneska som tu, lebo som to chcela vidieť. Lebo potrebujem si urobiť svoj názor a ten môj názor je, ja vôbec to nepreháňam, ani sa neštilizujem do niečo, ale myslím si, že skutočne je to dobré, je to inšpiratívne, môže to byť akoby nápomocné aj pre decka a odporúčam každému jednému každá škola má svojho kariérového poradcu. Každá základná, plno organizovaná škola ho má a určite toto treba vidieť. V čom vidíte prínos tejto inscenácie pre žiakov základných škôl? Vrele odporúčam, ten priestor si treba nájsť, stojí to za to a pomôže mu to potom v tej ďalšej práci a veľa tých detí sa potom nemusí hľadať v tom a vrajme lepšie raz vidieť niečo, ako o niečom 100-krát počuť. Takže to je môj taký názor a taká pozvánka.